viac pokoja a súkromia. Byť blízko centra je super vec, mm-hmm. ale mať koncert každý deň pod oknami, taká dobrá vec nemusí byť. Treba hľadať mimo centra Košíc. My s manželom by sme už chceli možno niečo pokojnejšie, menší domček s záhradkou, aby zase aj deti sa mohli na prázdniny vrátiť domov. A musí to byť láska na prvý pohľad. Do akej ceny? Náš plánovaný rozpočet je 320 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.